Ahoj Kamilka. Aha, ano, mám se krásně. Ako se máš ty? Dobré, nie som nadrogovaná, není mi nič. Nebojte sa, som úplne v poriadku. Teda no. Ako sa vezme, čo to znamená byť v poriadku? Ahoj Vaneska! Ahoj, ako sa máš? Dobře, ešte som taky zase ráda. Ahojte všetci, vítajte pri dnešnom videu. Stieračom. Ako Terry Blitzen. Ak si pamätáte, keď ešte Terry Blitzen natáčala na YouTube, to bola moja obľúbená youtuberka. A stretla som ju aj na youtuberingu. Taká som ja bola fanúšička. Každopádne, ahojte všetci, vítajte pri dnešnom videu. A dnešné video bude pokračovanie mojej série, ako volám s fanúšikmi. A aj keď teda som povedala v prvej sérii, čo si teda, ak si nevideli prvé video, tak budem veľmi rada, ak si pozriete prvú sériu. A teda nie prvú sériu, ale prvý diel tejto série. Tak som vám volala, ale hovorila som vám tam, že vás neberiem ako fanúšikov, ale že vás beriem skôr ako svojich kamarátov, alebo nejakých príbuzných, alebo také niečo. Ako sme taká veľká rodina a rozhodne vás neveriem ako nejakých kamarátov, že ja mám byť niečo viac než vy. To rozhodne nie, ale nevedela som ako inak to video pomenovať, než volám s fanúšikmi. A mnohým z vás sa to video veľmi páčilo, písali ste mi, že by ste chceli, aby som vám zavolala tiež. A pýtali ste sa aj to, či spravím z toho nejakú sériu, tak práve som vlastne povedala, že toto bude druhé video do série. A ak sa vám táto séria bude páčiť, určite dajte like, aby som vedela, že sa vám páči a môžem natočiť aj ďalšie pokračovanie a potom ďalšie pokračovanie. No, aby som zbytečne nezdržiavala, lebo som vám povedala, že o 19.00 vášho času, teda 11.00 môjho času, pretože ja cez víkend nestanem skôr ako o nejakej 9.00, akým sa nachystám a potom idem cvičiť a potom idem robiť rôzne iné veci, tak skôr ako do 11.00 proste nie som ready. A už je 11.05 alebo 0.10 alebo tak nejako 0.10, ako môže byť 0.10? Už asi 11.10. Takže vám idem rovno volať, verím, že mi niekto zdvihne. Ak mi nikto nezdvihne, tak zavolám môjmu bratovi, ktorý mi to zdvihne s tým, že povie: čo zase chceš? Ahoj Matúško, tak mi vždycky zdvíhaš. Áno, čo chceš? Neboj sa Matúško, tebe to dojde, keď ti nedonesiem z Ameriky žiadne americké sladkosti. Budeš to ľutovať. Ale aj tak ti mám rada. Zase typická drikeca, hádže si tu mobilom, čaká, kým mi ten mobil spadne, kým si ho rozbije, aby nemala komu zavolať alebo ako zavolať. No, bez zbytočného obkecávania, ktoré už bolo viac než dlho ako obkecávanie. Inak neviem prečo, vždycky keď chcem natáčať, tak sa mi túto objaví nejaká kamoška. Pomoc! Ideme na to. Ha, došla mi správa od maminy. Mi poslala nejakú matematiku. Skoro som zabudla na to dať nahrávať obrazovku, takže nahrávam obrazovku. A verím, že počkajte, ja pôjdem sem. A tu som tá obrazovka nejak objavím, takže sme to teda pôjde. A ideme niekomu zavolať. Tak komu skúsime zavolať? A Vicky mi písala, že už je ready. Ale písala mi to, keď bolo môjho času 0.12 ráno. Takže to moc nebolo dobré, ale snad sa mi nahráva obrazovka, nahrála sa mi. Uvidíme teda, či to pôjde, ja neviem zase, ako mám mať ruku, takže zvoní to, ale či to pôjde. Vicky zdvihla, zdvihla si, ahoj! Ahoj! Prečo neveríš? To je super. Ďakujem, že si mi zdvihla. Si môj úspech. Si prvá, komu volám. A počuj, ty si mi napísala o 0.12 môjho času, že si ready. Ja som asi vtedy spala, alebo som sa prevolovala na druhý bok. Nevadí. Ale máš krásne copiky. Práve som chcela spraviť takú fotku, lebo ja mám takú závislosť, že pozerám We Heard It a takéto tieto Pinterest stránky a chcem napodobniť všetky fotky, tie známe, vieš, že oni majú také copiky. Ale ja si ich neviem spraviť, pretože moje vlasy sú také dlhé, že tie copiky potom nevyzerajú ako tvoje také pekné, ale vyzerajú jak také veľké chumače tam. No, ja ich nemám pekné, ale tak... Máš ich pekné. Aj na ušnice máš veľmi pekné. Celkovo sa mi páči. Si ako taký ten typický We Heard It, taký ten, vieš, Instagram influencerka outfit. Hej. Ako sa máš? Jo. Ja sa mám dobrá. A
ty? Ja som úžasne. Tak práve som stála a volám s vami, takže som veľmi rada. Počkaj. A chceš, ja ti ukážem túto moju kamerku. Počkaj. Ja neviem, ako to otočiť. Ja som z toho úplný debil. No, túto už moju kameru, takže budeš vo videu ako prvá. Prateším sa. Neviem zase, kedy to zostriham, pretože ja vždy natočím video, mám milión videí natočených a nechce sa mi ich strihať, lebo to je strašne dlhé. No, každopádne, mala si už prázdniny? Mala si už prázdniny, že? Hej, my sme mali. Ty si ktorý kraj? Bratislavský. Dobre, môj človek, a ja by som bola bratislavský, keby som na Slovensku. Takže pred dvoma týždňami som mala prázdniny. Ja mám teraz dvojtýždňové prázdniny v Amerike, neviem síce prečo, ale proste mám dvojtýždňové prázdniny. Fakt. Chvála Bohu. Chvála Bohu. Som celkom rada, no. Ale zase ja nebudem mať podľa mňa veľkonočné alebo také niečo, že to mám asi spojené do jedných, že dva týždňa. Aha. Hej. Ešte mi môžeš povedať niečo o tebe, že čo rada robíš? No, tak strašne rada športujem, môj cestujem človek. A tak. Ty si moja verná kopia. Ale... Ja úplne milujem športovanie a cestovanie. To sú moje dve asi základné veci. Už ma začína bojiť ruku. Aha. Ideme do New Yorku zase, takže sa teším. Á, zavidím, bola som v New Yorku. Ale úprimne ti musím povedať, že bývať by som tam nechcela, lebo je to tak hlučné mesto. Tak strašne hlučné, že ono vyjde, že von a proste tam máš len samé autá, policajtov, strašný hluk, že akože bývať by som tam nevedela. Pracovať áno, ale bývať a vychovávať dieťa alebo také niečo. Neviem, čo mi napadlo teraz vychovávať dieťa, keď akože ja a dieťa, no. Smutno si pri mne. Ešte mám čas. A inak ti tam, ja akože som ťa neslo za moc dlho, že tak, ale vlastne koľko už tam si rokov v Amerike? Koľko som tam rokov? Ešte ani jeden rok tam nie som. Ja tu budem vlastne len 10 mesiacov dokopy. Sa vraciam, teraz v júni sa vraciam. Naspäť. Na moju 18. Myslela som si, že sa vrátim, že 18 budem mať v lietadle, ale vlastne 18 budem mať deň potom, čo sa vrátim. Teda vlastne, vtedy keď sa vrátim, tak potom budem mať hneď 18. Tak to bude taká sranda. Asi prespím celú svoju 18. Si myslím, z toho posunu. A kedy ideš do New Yorku? 20. júna. To už tu ja nebudem. Nevadí. Tak mi potom pošleš fotky a videá a všetky také tie krásne veci. Teším sa na to. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že si mi zdvihla. Ešte raz ti chválim celý tvoj hairstyle a celý tvoj proste vizáž. Úplne, fakt sa mi to veľmi páči. Ja som ale moc lenivá a moc blbá na to, aby som to spravila. Ale pokúsim sa. Pokúsim sa, sľubujem ti, keď tak potom uvidíš na Instagrame. Môj nevydarok. A maj krásny deň. Počkaj, ty máš teraz nedeľu, takže ideš zajtra do školy? Hej, bohužiaľ. Neboj sa, to zvládneš, držím ti palce v škole a maj krásny deň, mám ťa veľmi rada a určite si ešte niekedy zavoláme. Pa, pa. Pa, pa. Ne, ja nechcem končiť tie videa, inak mne tu už tak strašne bojí z toho ruka, keď je tak držím. Komu ideme zavolať teraz? Ahoj. Ahoj. Vieš si? Dobre, už ťa vidím, lebo si neskôr mala vypnutú kameru. Ahoj, Marketka. Ahoj. Ako sa máš? Som strašne ráda, že ťa vidím. A ja som strašne ráda, že ťa vidím a že si mi zdvihla. Ako sa máš? Dobre, hala. Počkej, ty si Slovenka? Si z Česka, že? Som Češka. Áno. A odkiaľ si? U Kutní hore, bydlem. To poznám. To mi tatino spomínal, takže tatino. Si pamätám. Teraz mi to hovorím do kamery. Ja sa mám super inak, lebo si sa ma pýtala. A čo si dneska robila? No tak dneska som bola venku, ale bolo to úplne na nic, pretože pršalo. Vieš čo, ja som tu v Arizone a ono sa hovorilo, tento mesiac Arizona bola taká, že cez jeden deň zažiješ všetky ročné obdobia. Fakt, že proste ráno snežilo, mala si toľko to snehu proste na zemi a potom na obed bolo 20 stupňov. To je úplne normálne, ako... Tuto je to úplne retardované. Takže... Prosím? Tak máš bežne ve svojom voľným čase. V mojom voľnom čase robím to, čo teraz robím. Natáčam svoje blbosti na YouTube, na videá. Teda, áno, videá.
ale cez bežný školský týždeň veľmi času nemám, keďže prídem zo školy o nejakej 5. Potom sa môžem len naučiť, na večera ísť spať. Ale keď môžem, tak cez víkend buď natáčam videá, alebo ich upravujem, alebo chodíme na rôzne miesta tuto po Amerike. Napríklad teraz pôjdem na Grand Canyon, neviem, či to poznáš. Tam pôjdeme. Potom sme boli už na pár výletoch, alebo proste som doma a presný víkend. Lebo cez ten školský týždeň dosť malo spím, takže potom cez víkend to väčšinou dospávam, jak taký bilí, no. Ale tak stále sa snažím našportovať, niečo celkom rada varím a pečiem. To si mohla vidieť na mojom Instagrame. A čo mi pripomína, budem veľmi rada, ak použiješ hashtag BeHealthyWithAdri, keď niečo vyskúšaš zdravie si napiesť, alebo si zacvičíš, alebo také niečo, čo hovorím aj vám. Používajte ten hashtag a potom vás zazdieľam. Ahoj kamera, si znova zapnutá. A čo rada robíš ty vo voľnom čase? Hodne sportujú a inak trávim čas ako s kamarádama a nejvíc na koniach teda. Wow, ty jazdíš na koniach? Áno, už druhým rokem. Wow. Ja som raz bola na koni, ale bolo ma to, tak som to vzdala. Nie, proste mi to nešlo, aj som sa bála, ale akože bola som malá, ja neviem, mohla som mať tak 10 rokov, ale nešlo mi to proste. No mne pokud to vyjde, tak bych letos mala na prvým závode, tak snad. Wow, držím ti palce, fakt, lebo toto je jeden z tých športov, ktoré si fakt poviem, že OK, že mám rešpekt, vieš, že akože nechcela by som tým nejaký iný šport nejak odsudzovať, ale vieš, keď sa chceš zokonaliť v nejakom športe, tak proste trénuješ, ale tam keď máš toho konia, tak sa nespoliehaš len na seba, ale aj na toho konia, vieš, že keď sa zraníš, nezraníš len seba, ale zraníš aj konia, alebo naopak. Takže ti veľmi, veľmi ti držím palce. A máš ešte nejaký iný šport, čo ráda robíš? Jako by sama od sebe biehám, chodne. Wow. Tak to ťa tiež obdivujem, pretože ja by som robila každý šport, ale behanie to mi fakt nejde. Ako nejde mi to? Akože behaš dlhé vzdialenosti, alebo... Dlhé vzdialenosti. A koľko tak behaš? Chcem sa namotivovať. Bežne tak ako ráno, když si tu zabieha třeba pred školou, tak stíham tak 5 km, víc ne. Práve som odpadla. Toto dievča není normálne, ako pre mňa nie, lebo ja som rada, že ubehnem 1 km a že neodpadnem potom, takže... Moje kamarátky říkajú, že som blázen, pretože v lete, když to tak ráno biehám, odpoledne biehám a jezdím na kole a potom ešte idú na konie a večer opäť biehám a jezdím na kole. Ja som si myslela, že mám celkom športový život, ale ako ťa počúvam, tak ťa fakt obdivujem a držím ti v tom palce, pretože myslím si, že je to super vec, čo robíš. Pretože mnoho mladých bab dosť často miesto toho radšej pozerajú len Instagramom, alebo idú fajčiť, alebo niečo. Proste ja, dnešná generácia je fakt veľmi zle na tom, si myslím, keď vidím proste tie deti okolo seba. Ale keď sa pozerám na teba, tak ťa fakt obdivujem a hovorím si tak, že... OK, že stále proste tí dobrí ľudia existujú, takže ťa veľmi obdivujem a som veľmi rada, že som ťa takto mohla spoznať. Takže veľmi pekne ti ďakujem a som veľmi rada, že ťa bavia moje videá. Verím, že ťa budú baviť aj naďalej. Čo mi pripomína, že dneska vyšlo nové video s mojim americkým bratom Eastonom. Zase som ho učila nejaké slovíčka. Takže snáď sa ti bude páčiť. Ak ste ho nevideli vy, tak si ho tiež môžete pozrieť. A prajem ti krásny deň, veľa šťastia do školy. Máš zajtra školu? Mám zajtra školu. No, tak ti spravím veľmi veľa šťastia do školy, snáď sa ti tam bude dariť. Ešte raz ťa veľmi obdivujem za tvoje športové výkony, úspechy. Držím ti palce na súťaži. Snáď sa ti bude dariť, veď mi potom napíš. Som zvedavá, napíš. Áno. A budem veľmi rada, ak si ešte zavoláme. Prajem ti krásny deň, mám ťa veľmi rada. Pa, pa. Ahoj. No, piče, 5 km behať ráno. Potom ísť ešte behať aj večer. Po škole, po obede ísť na kone. Pomoc. No, ideme zavolať Vaneske, lebo tá mi to predtým nezdvihla a teraz mi píše, že jej mám zavolať. Tak snáď mi zdvihne, inak ja som sa popalila a teraz mám na prste takúto blbosť. Ahoj, Vaneska! Ahoj, ako sa máš? Dobre. Jej, a ja som veľmi rada, že si mi zdvihla, lebo si mi najskôr nezdvihla, tak som bola taká, že nezdvihla som. Ja, pretože ja som sa sprchovala a ja som nevidela, ako by zrovna budeš volať, takže... Aha, prepač, ako ja som tiež nevedela, že čo ako, ale som veľmi rada, že si mi nakoniec zdvihla, lebo by som bola veľmi smutná, keby som ťa zmeškala. Ako sa máš? Ja,
Dobře, a ty? Úžasně, lebo si mi zdvihla a můžem se s tebou rozprávať. A teda budeš vo videu, ja ti môžem ukázať moju kamerku, počkaj, ako to ukážem. No, tuto ti môžem ukázať moju kameru. No to vidíš. Ahoj video. A budeš teda v ďalšom videu. Čo mi pripomína, že dneska vyšlo nové video o tom, ako som učila môjho amerického brata ďalšie slovíčka. A o tom, ako vám chcel on vysvetľovať svoje hračky. Ako vždy. Takže sa ti bude potom páčiť. Čo rada robíš vo voľnom čase? No, jako... Já chodím na koně, ale teďka jak je zima, takže moc nejezdím, tak jsem spíš doma. Jež na koně? Lebo právě jsem volala s dalšou mojou sledovatelkou a ona těž jezdí na koňoch, tak je to taká sranda. Takže obě dvě jezdíte na koňoch. Čože velmi obdivujem a já jsem to povedala, že tě obdivujem, lebo já jsem to těž zkoušela, ale tak nějak jsem to vzdala, protože mi to nešlo. Mala jsem sice 10 rokov, ale tak... Nemala som vytrvalosť, ako ja v ničom nemám vytrvalosť. Takže toto obdivujem aj teba. Tak ťa budeš tiež vo videu, že ťa obdivujem. A čo máš dať príklad? Aký máš predmet v škole najradšej? No, asi, ako ja chodím na takovou jinou školu a my tam máme ako iné předměty. A třeba mám ráda samorost a to sem rád, že si môžem dělat, co chceme, jakou práci. Takže to mám asi najradšej. To by som mala ja najradšej, počúvaj. Keď si môžem robiť, čo chcem. Alebo keď mám nejaký predmet v škole, a napríklad matiku, a spravím si všetko dopredu a potom si robím, čo si chcem. To sú moje obľúbené hodiny. Alebo potom predstavka. To je tiež moja obľúbená školská hodina. Jo, to taky. Máš nejakého súrodenca? Dve sestry. Wow, to by som teda chcela. Lebo ja mám jedného brata, tuto v Amerike. Teda tuto v Amerike mám dokopy 7 alebo 6 súrodencov, ale oni sú všetci veľkí, vieš. A to nie sú akože moji praví súrodenci, to sú moji hosťovskí súrodenci. Ale žijem len s malým Ethanom, ktorého poznáte z videí. Ale na Slovensku mám jedného brata, ktorý teraz momentálne mu akože vôbec nechýbam, lebo ja keď mu zavolám, tak mi zdvihne. Čo chceš? Takže tak, ahoj Matoško, znova ťa pozdravujem do videa. Ale tak mám jedného brata, ale vždycky som chcela asi sestru, pretože ja som toho môjho brata vždycky rada česala. Ja som mu robila také účesy, lebo on mal také krátučké vlasy a ja som mu vždycky spravila účesy. Keď nájdem fotku, mami, pošli mi fotku, musím zavolať mamine, že mi má poslať fotku a dávam sem fotku, ako som ho ja vždycky česala. Lebo chude braček sa z toho stala taká malá sestrička, že som ho vždycky česala. A tiež máš asi zajtra školu, že? No, oni jedú na lyžák a ja jedu niekam jinam, takže na. Ani ja nemám školu, ja mám teraz 2 týždne prázdniny, takže sme na tom dobre. High five na dielku. Sme na tom super. Tak si môžeme užívať voľno, tak si užijaj ty voľno. A verím, že budeš mať krásny deň, krásny vlastne týždeň, keď nejdeš do školy, to bude sranda. Tak si oddychni si, rob čo máš rada. Verím, že sa ti budú páčiť moje videá aj naďalej, že budeš sledovať moje blbosti. A maj krásny deň a som veľmi rada, že si mi zdvihla a držím palce aj s koňmi, aj so školou, aj so všetkým, čo môžem ti držať palce a maj krásny dník a pa pa. Ja ďakujem. Ahoj. O chvíľku sa mi vyvíje kamera, takže snáď ešte jeden hovor môžem. Ahoj. Ahoj. Počkaj. Na chvíľku ma asi neuvidíš, lebo si musím niečo... vymazať. Práve som zrušila ďalší hovor a moja kamera sa mi počas natáčania 4-krát vypla. Takže asi 4-krát budete takto posnúť. Nie, vy nebudete posnúť, možno ležíte v posteli alebo sedíte za stoličku a papáte si svoj snack. Ale ja budem na tom videu posnúť, tak sa vám dopredu za to ospravedlňujem. Ja to neznášam, keď sa mi to stáva na YouTube, že sa proste tým youtuberkám posúva kamera a potom sa takto a takto posnúť. Ale proste 3-krát sa mi vypla kamera a na 4-krát sa mi vypísalo, že už tam nemám žiadne miesto, tak som musela nejaké staré videá vymazávať. Tak sa vám za to dopredu ospravedlňujem. No, neskutočne som rada z tohto videa. Ja vždy, keď s vami volám, tak som strašne rada, ako najskôr, keď ste mi nezdvihli, tak to bolo také, že som mala motylíky v bruchu, že pomoc mi niekto zdvihne, že ja nechcem volať svojim rodičom zase. Ako, mám zvadavejšia, ale... Ale chcela som volať s vami mojimi sledovateľmi tentokrát, ale rodičom zavolám teraz po videu. Potom čo, sa dám späť do pyžama, alebo do nejakého pohodlnejšieho oblečenia.
No neskutočne by som vám chcela ešte raz poďakovať všetkým, čo ste mi zdvihli. A áno, teraz mám na ruke svoje papuču, pretože keď som nervózna, tak robím proste blbosti, takže teraz mám na ruke svoje papuču. Kovbojskú papuču. Pravú americkú papuču. Áno, táto papuča je veľmi pekná. A práve vám idem zavolať znova. Ahoj! Chcela by som vám ešte raz všetkým poďakovať, práve mi tá papuča zletela na zem. Všetkým, čo ste mi zdvihli a všetkým, čo ma sledujete, verím, že sa vám moje videá budú páčiť aj naďalej. Ak chcete pokračovanie tohto videa, tak mi určite napíšte do komentáru, a komu mám teraz zavolať ďalej. Určite toto video veľmi rada natočím znova. Ospravedlňujem sa vám, že rozprávam takto s nezrozumiteľným. Že rozprávam tak, ako rozprávam, že som proste sama sebou. Majte krásny dník. Nezabudnite ma sledovať na Instagrame, aby ste vedeli, kedy vám budem volať znova a mohli byť v ďalšom videu. A prajem vám ten najkrajší deň na svete. Neviem, prečo som taká úplne nahypovaná a šťastná a všetko. A pa!